Či za prezidenta budeš voliť? Čo ja vím, asi ne. Asi ne. To je jedno. Kto tam bude, to je úplne jedno. To je jedno, čo? Celé chodí sa ukazuje v televízie. Čo robí, nič nerobí. Ale sa nikto nebude. Čo pomôže, víš? Nič. Čo tam ukazuje len furt. Čo z toho? Velice nebude jednej voliť. Ale tam koľko je tam prihlásených, koľko? Čo ja vím, 9? Nech ide na čo robiť. Čo bude? Každý by chcel byť ten hrubý pán, veľký plat. Teda? Kapaláši všetko. No, zase kapaláši. Do Vinohradu nepôjdu robiť. Neviem. Slota ten ich nedovolil, ten ich nedotrostil. Táže predavačka. Ako je to povedal, čo? Neviem už. Strapatá. Predavačka, ne? Také niečo. Ten im poví na rovinu. Ten im poví do očí, čo sa bude? Čo sa s ním aj Maďaru hneď pohodli. Odhadne. Ešte ešte povedal. Až po voľbách, keď prezident zase zhlása, potom im povie. Potom im povie. Ten im povie do radu, čo si myslí, čo im povie. Čo sa bude obodívať? Keď som bolo na telo, si nekúkáš? Kto tam bol? Nekúkaš? Nekúkam. Keď som bolo na telo. Oni, Zurinda a oni, jak sa volá, ten starý. Neviem. Kedy? Jak sa volá, však ten je, Jak vypadá? ten taký silný. Mečár. Jaj. Mečár, tí dva, to... No to musela byť. No, teda, Kto vyhral? na Zurinda. Áno. Zurinda vyhral, však čo on má mnoho. On víš, to na to záleží, koľko má hlasu. A on má dosť tých jeho nahánačov. No kto hovoril múdrejší? Ale všetko jedno. Všetko jedno? Všetko jedno, na jedno kopito. Aj ten, aj ten. Aj Mečár nahábal, aj všetci. Už sú nahábaní. Čo, Mečár má obchod veľký na východe. Má tam predavače. A ešte aj Kladna. Ešte aj Kladna, či to chodí. To je hrubý pán. No teda, oni majú dva platy, aj tam, a to môže byť. A druhý nemá. Druhý nemôže.